rodičia, milí žiaci, som veľmi rada, že sme sa tu opäť stretli, že mám tú česť privítať vás. Hovorí sa, že máj je jedným z najkrajších mesiacov roku. Je to čas, kedy sa príroda okolo nás prebudza, kedy na svet prichádzajú mláďatka a do tohto krásneho majového času vždy 2. majovú nedeľu oslavujeme Deň Matiek. Mama, také jednoduché slovo. Bez slaviky, ktoré sa dá ľahko prečítať a je vydelaných už povedať naše deti, naši prváci. Ale čo všetko v sebe to slovo mama skrýva? Skrýva v sebe lásku, veľa lásky. A my sme sa rozhodli, že my vám dnes tú lásku budeme rozdávať v podobe darčekov, v podobe piesní a v podobe tancov. Ale skôr ako začneme, by som poprosila pani riaditeľku o krátky príhovor. Všetkým vám prajem pekný deň, aj keď je upršaný, to nám vôbec nebude vadiť. Dnes sme sa tu stretli, aby sme si spoločne s vašimi, ale aj našimi deťmi uctili najdôležitejšiu osobu v živote každého z vás. Je to mamina Lamulienka. Chceme vám ukázať, ako si vás vaše deti vážia, ako vás ľúbia a ako vás budú obdarovať týmto programom, ktorý si zo zanietením vlastných pripravili, nacvičili s pomocou pani učiteľiek a učiteľov. Tešte sa spolu s nimi z týchto vzácnych okamihov, ktorými vám ďakujú za vašu obetavosť, trpezlivosť, chápavosť, starostlivosť, ale predovšetkým za nekonečnú lásku. Prajeme vám krásny zážitok. Deti, viete, čo je pre mňa najúžasnejšie? Keď k nám prídu naše vnúčatka, keď ma objímu a povedia mi ľúbim ťa. V tom objatí je toľko lásky, toľko obyčajnej ľudskej lásky. Takže poďme si to slovo ľúbim ťa povedať aj teraz. Povie vám to slovo náš Miško Haraj, a on to nepovie iba svojej mamičke, ale on to povie všetkým prítomným mamičkám, aj babkám, aj tetám, ktoré si to v tejto chvíli zaslúžia. Ľúbim kvety, ľúbim vtáčky, každú hračku maličku, ale najviac zo všetkého ľúbim svoju mamičku. No nádherné vyznanie nám povedal Miško Haraj. Už vidím, že tu stoja naši škôlkari, ktorí tvrdia, že mama moja mamička, ty si moja hviezdička. Ako veľmi ľúbia tú svoju mamičku. Matka moja
žiaci z autistickej triedy. Z pomocnej triedy aj z ďalšej autistickej triedy. A prezradím vám, že sa im vôbec nepáčil ten sivý alebo šedý svet. Tak sa rozhodli, že ho premalujú, aby okolo nás boli krásne, veselé farby, možno červenou, možno fialovou, možno modrou. Netuším, akú farbu si vybrali, ale okrem toho, že ten svet okolo nás chcú premaľovať, oni si tie farbičky aj vyrobili. Takže ich pásne farbičky, čarbičky nám prídu premaľovať celý svet. Dobrá, milá. A kto je to? Predsa mama, tá je všetkým deťom známa. Je tu ráno,
Je tu večer, strážičom aj ty spíš, vždy na teba pozor dáva, aj vtedy, keď ju nevidíš. Vie rozjasniť chmúrny deň, zahnať každý smutný sen. Milujem ťa, maletka, úsmev žiari na líčkach. Máme si vám prezradiť, že sa nám spoločí 3 triedy. Je tam pomocná trieda, potom je tam ďalšia trieda, druhá a prípravný ročník, radšej sa pozriem, že? A oni si pripravili také pásmo hipsa. A tvrdia, že keď sa ráno zobudí, z postele nech vyskočí, široko sa usmejem, do kúpeľne tancujem. No, koľko z vás ráno tancujú do tej kúpeľne? Deti, hore ruky. A prečo chodíme do tej kúpeľne? No moment, my tu máme vynikajúcu, ma zastúpiš normálne odpoveď. Prečo chodíme do tej kúpeľne? Aby sme si vyčistili zuby, umyli si tvár aj celé telo. Vynikajúce. Čiže ráno, skôr ako prídeme do školy, sa musíme pekne poumývať. Áno, aj zubky sú dôležité, veľmi dôležité. A potom, vieš, čo by bolo dobre, Miško? Keby sme sa rozcvičili. Bolo by to dobre? Asi áno, aby sme v škole hneď na prvej hodine mohli začať pracovať. A ako sa je potrebné rozcvičiť, to nám teraz prídu ukázať práve naši žiaci, z ktorých som spomínala. Široko sa usmejem, do kúpeľne tancujem. Umýjem si svoju tvár, spravím potom teplo pár. Prečo sa len pozeráš a ku mne sa nepridáš? Hýbsa, hýbsa, no tak nechaj sa. Hýbsa, už nečakaj. Hýbsa, hýbsa, moje ruky hýbsa. Hýbsa, úsmev žívaj. Sme k vám do mesta, postavte sa na miesta, cvičia celé rodiny, aj vaša teta z dediny. Keď ty na mňa pozeráš, než pohám sa povedáš, poradí sa pred tváčky na to sa máme nesnaží. Nepozeraj do sebe, ruky hore ideme, nepozeraj sa do sebe, daj ruky hore a ideme. Hýbsa, hýbsa, no tak nechaj sa, hýbsa. Už nečakaj, hýbsa, hýbsa, moje ruky hýbsa, hýbsa, úsmev všímaj. Hýbsa, hýbsa, no tak nechaj sa, hýbsa, už nečakaj. Hýbsa, hýbsa, moje ruky hýbsa, hýbsa, úsmev všímaj. Už to v svojom tele máš, dávaš ruky nad hlavu. Nejde o to, či vyhráš, všimaj dobrú náladu. Slovensko nezastaví, tak to s nami maj sa rád. Mali, veľký a skvelý, Každý môže smakovať. nepozeraj do sebe, ruky hore ideme. Nepozeraj do sebe, ruky hore ideme. Nepozeraj do sebe, ruky hore ideme. Nepozeraj sa do sebe, daj ruky hore a ideme. Hýbsa, hýbsa, no tak nechaj sa. Hýbsa, už nečakaj. Hýbsa, hýbsa, moje ruky hýbsa. Hýbsa, Zavo, klikaj. hýbsa, hýbsa, no tak nechaj sa. Hýbsa, už nečakaj. Hýbsa, hýbsa, moje ruky hýbsa. Hýbsa, úsmev všímaj. Hýbsa. Keď vždy, Miško, a daj, pretože mám pre nás opäť pripravenú báseň. Počkaj, Miško, že sa teď sa niečo opýtať. Vieš, ako sa volá tá tvoja báseň? Môžeš to kľúť rozprávať. Nie sa. Dobre, ale ešte nerecenzuj. Chcem sa ťa znova opýtať, aký je to kvet? Moment, trošku nám počkaj. Modrý. Áno, nezabúdaj modrý kvet. A kde rastie?
Áno, vlastne na lúke, je to krásny kružný kvet. A niekedy sa čo hovorí, že ty máš oči ako? Ako? Ešte raz. Nezabudni. Ako nezabudni. Tak teraz nám tu krásnu baseň príde Miško zarecitovať. Nezabudni. Modré očká rastú z rosy, obzerá ich chlapček bosý. Milé ako oči matky sú to jeho kamaráti. Každý, kto sa pozrie na ne, chcel by ich mať plné dlane. A keď ich už máme v dlani, dáme máme ako dlani. Nezabudky modré očká, mama sa ich opäť dočká. A bude sa tešiť s nami dobré srdce našej mamy. Žiaci z 5. a 6. ročníka, lebo nám budú tancovať na krásnu pieseň, ktorý sú aj tieto slova. Mama je mama, stále ju máš, za lásku kytičku polných kvietkových zviaž. Takže teraz nám prídu piataci a šiestaci v podobe krásneho tanca. Neviem, či sú to stuhy, či sú to nejaké baretné pásy, pani učiteľka, ako to nazveme. Ale tanec je naozaj krásny, takže poďme sa spolu vychutnať. Mama je mama, stále ju máš.
ktorých voláme, opäť si pre nás pripravili tanec, takže dnes toto všetko roztancujeme a oni prídu s tým tančekom a s takým poďakovaním, že vďačiť ti chcem, mama, za nežnosť, aj za lásku, za všetko, čo si mi dala, aj za život môj. Za nežnosť, za lásku, ktorú si mi dala, aj za život môj. Ukryla si srdci, každé trápenie a mor, všetko si mi dala. Kto to povedal? Adamko kričí, áno, bolo tam poďakovanie nielen mamičkám, ale aj otcovi, lebo naozaj tá rodina je veľmi dôležitá. V živote je to asi to najviac, čo človek môže mať a čo človek môže dostať. No a my pokračujeme ďalej. Ešte ide báseň, zase som zobrala ten mik. No vidíte, ja sa pozabudnem, jak sa občas pozabudnú naše deti. Áno, ešte báseň, skoro som kým zobrala, pán zastupca mi pomôže. Takže nech sa ti páči. Starka nech nám nebýva ďaleko, ako keď sa zo stromu odkotula jablko. Prejdem schodmi a dvermi pán, na slniečko zakývam a na starku za mnou. Starka moja, či si tam,
dobre si sa vyspala, či ťa tá hlavka umára, pomôžem ti, ja to viem, aj posteľ si ustelím. Nakrmíme mačičku, pracujeme izbičku, nakrmíme mačičku, do obchodu zajdeme a spolu sa najmeme. Budeme sa spolu smiať, ja som s tebou veľmi rád. Pani učiteľka Mašanová veľmi rada s deťmi cvičí, poznáte ju. Vždy si pre nás pripraví nejaké prekvapenie, nejaké iné cvičenie. Raz je to cvičenie na fitloftách, cvičenie so stuvami, cvičenie s overbálmi, aerobik a dnes si pre nás pripravila cvičenie na steperoch. Tí, ktorí nevidíte, alebo neviete teda, ani neuvidíte veľmi zozadu, je to také náčinie, ktoré bude na zemi. Takže máme tu také nové náčinie na cvičenie a pani učiteľka Mašanová s deťmi príde zacvičiť a ešte vám musím prezradiť, neviem, či pani učiteľka nevidí ju, tak môžem to na ňu povedať. Včera, keď sme nacvičovali, tak normálne pani učiteľke Mašanovej sa pripojila jedna naša pani učiteľka a tak jej to išlo super. Takže môžete sa kľudne pripojiť aj vy. A bola to Evička, kde je? Snáď ma nepočula. večerky s kúpami. Keď som si uplítla, dala som si ich na hlavu a pocítila som sa ako kráľovna. Tak som si povedala, že prečo nenaučiť pliesť večerky aj mojich štvrtákov. Nebudeme pliesť s kúpami, ale my budeme pliesť z ručných kvetov. A pokiaľ si pamätám, myslím si, že tam bol zvonček plný, že tam bola nezabudka a ešte myslím aj
venček červený. Takže či sa mojim štvrtákom podarí upliesť venček, uvidíme, pôjdeme sa na to pozrieť. Potrebujeme ponáhľaj sa k nám, zapliec ťa chceme.
Je to taký možno táček, možno cestovanie, ale myslím, že cestovanie, že budú cestovať v autobuse a pripravili si pre nás program alebo číslo, ktoré sa volá Pozor, zákruta. Či dokážu správne tú zákrutu vybrať? Pretože v živote nás koľkokrát postretne veľa zákrut, s ktorými sa musíme popasovať. Tak či to zvládnu naše deti, tak na to sa teraz pôjdeme pozrieť. Takže pozor, zákruta. Poďme si opäť rozdávať lásku v podobe básne a piesne. Mama, ty budeš so mňou stále, nezavřeš ani po tvé očka, tu nad postielkou, tu nad povale, naraz se cez noc rozprávočka. Mama, ty neodídeš však, to by nám bral a umil ja, strážiš nás ako hniezdo vták a mám ťa strašne rád.
pôjde so mnou psáte, ty počnáte 30. Vieč, ako čím k lúče kladie a prečo svietia kvietličky. Keď počnám všetko ako treba, snečiem ti jednu šviečku z neba. V škole máme tu našu zelenú školu a dosť veľa vecí. Máme tu zelenú školu, áno, som sa trošku zasekla. A naše deti zo speváckého krúžku si pre vás pripravili tú takú farmárskú pieseň. A ešte vám prezradím, že tú farmárskú pieseň, text a myslím si, že aj hudbu zložil tento náš pán učiteľ Čapák aj s pani učiteľkou Čapákovou. A zložili práve preto, lebo všetci dobre vieme, že asi aj mamičky by nám mali váriť z tých správnych potravín, však z tých zdravých. Niektorí máte doma záhradu, niektorí si doma to vraj eko, ovocie a zeleninku dopestujeme. Niektorí si ju musíme kúpiť, takže určite našim mamičkám poďakujeme aj za to, že nám vyvárajú samé dobroty a hlavne samú zdravú stravu. Ale ja už nechám ten náš krúžok, nech nám o tom zaspieva. Naši ľudia
pripravujú opäť tí naši veľkáči, tí naši žiaci z praktickej školy a Tereska veľmi túžila vystúpiť pred takýmto velikánskym obecenstvom a pripravila si pre nás tanček, bude to zumba. Takže som zvedavá, samozrejme, že budú pomáhať aj ostatní žiaci z pomocnej triedy aj z prípravných dvoch ročníkov, takže nech sa vám páči. Je tanec pani učiteľky, ktoré majú na starosti tanečný krúžok. Naše dve pani učiteľky, Sonička s Evičkou, ani nevedia, ako mi urobili radosť, pretože si pripravili tanec na skladbu Michala Davida Deti ráje. A ja sa vám priznám, že ja som sa dostala späť do mojej minulosti, do mojej mladosti, pretože ja som na piesniach Michala Davida vyrastla. Či to už boli piesne, my máme Príjma rodiče, alebo Každý mi ťa lásko závidí, Pijeme kolu, Non-stop, aj pán učiteľ hovoril, že na nich vyrastal, možno mi ešte nejakú pesničku napovie, na ktorú som zabudla. Každý mi ťa lásko závidí, som hovorila? Cečka, no, tak je
krásne cečka a ja si pamätám, že keď som chodila do školy, tak na tie legendárne polkatá sme nacvičovali Spartakiádu. Možno títo mladí nevedia, čo to je, ale cvičili sme, jednoducho sme cvičili. A v tých poukatách bola taká krásna veta, ktorú som si zapamätala, ale asi vám ju poviem v slovenčine, aby som si nedolámala jazyk. Keď sa podarí, čo podariť sa má, tak je krásne na svete. Tak ja verím, že tanec sa týmto našim tanečníkom podarí a na svete nám bude naozaj krásne. Takže nech sa vám páči náš tanečný krúžok. to piesne, ktoré sa dajú kedykoľvek počúvať, spievať. No ale už som vám avizovala, že my sa blížime ku koncu programu a ja by som vám všetkým prítomným, všetkým mamičkám, babičkám, samozrejme aj tetám, lebo máme tu aj tety, ktoré sa o tieto naše deti starajú. Ja by som sa v mene našich detí chcela všetkým vám poďakovať za každú rozprávku, ktorú ste deťom prečítali na Dlhú noc, za každú pieseň, ktorú ste im spievali nad kolískou, za každý vosk, ktorý ste im dali na ličko, za každé slovo, ktorým ste obohatili ich život, ich slovnú zásobu, za každú podanú ruku, za každé ofúknutie volavého kolínka,
za to, že ak niekedy vybočili z tej správnej cesty, že ste ich nasmerovali. Úžasné na vás pozerať. A privedli ich späť. Ak sa vám niekedy stane, že budete mať kvôli vašim deťom v očiach slzy, nech sú to vždy len slzy šťastia a radosti. Určite ste to milé mamičky, mamulienky, staré mami, deti, babičky užili. Ja predpokladám, že to bol najkrajší darček, aké vám mohli deti dať. Súhlasíte? Áno. Veľmi pekne sa chcem naozaj poďakovať všetkým účinkujúcim, lebo nie je to úplne sranda postaviť sa sem a prezentovať sa. To, že sa tak deti krásne prezentovali pred vami, je zásluha mojich kolegov, za ktorými a naozaj veľký obdiv patrí môj a myslím si, že aj váš. A veľký potlesk. Takže vám prajem, aby ste si dnešný deň ešte užili. Napriek tomu, že teda tá nedeľa druhá májová už bola, tak si urobte ešte dneska taký krásny mamičkovský deň. Užite si to s vašimi deťmi. Ľúbte sa, objímajte sa, usmievajte sa. To vám prajem z celého srdca.